No, tak z tohto smeru som sa vynoril v takejto krásnej scenérii. A tu na vlastne už začína tento horský pas. Vidno cestičky. Je tu priechod horský San Bernardino. Ale je to veľmi pekne. No tak orientačných 1800 metrov nad morom, niekde v prvej tretine horského pásu San Bernardino. Takýto krásny výhľad. Ešte božské slnko svieti, takže fantázia. Pokračujú výhľady. Tamto v popredí som našiel niečo také veľmi zaujímavé, neviem čo to je. Ako vyzerá to zaujímavé. No som si všimol, že tečie vodička. A aký to krásny vodopád. O niečo vyššie aj s krávkami. Vyzerá to tu na fakt ako. Tak dnešný cieľ je naplnený. No a idem prvé preskúmať túto oblasť. Tu má aj takéto výhľady. Vyzerá pekne nejaká kamenná strecha. No a tu je takáto nejaká chajda krásna. No tak teda to je normálne, otvorené, tu je nejaké okienko, tu niekto žije. Máme tu aj hospodárstvo. Nejaká chatka. A máme takýto krásny výhľad. Sa tu otvoril. Niečo úžasné. Vrchol horského presmyku San Bernardino. No a toto je pánko, ktorý tu býva. Všade opäť je postávané kamene na seba, ľudské menhiny. A toto som znovu postavil, lebo to bolo spadnuté, niekto to už stával a postali mi tu dva veľké kamene, ale to je môj momentálne. Tu ma idem. A tu takýto močiar. Ešte, že som sa vydal na tú cestu, lebo fakt dneska je tu momentálne je tu úžasne. Počasie je perfektné. A dole to bolo o mnoho horšie, samé mraky, ale tu už oblačnosť už troška naberá na intenzite, ale krása. Krajinou 2016
65 metroch. Tam niekde je cieľ. Som dostali na nejaký bod, skade bude vidno vlastne klesanie tohoto horského priechodu. To tak slnko svieti, polooblačno. Krásna žaba. To žije. Žabka. Toto je asi úplný cieľ tejto oblasti. Dá sa tu chodiť opäť na roky, aby to človek spoznal všetko. Tu musel byť roky, veru. Ale tu sa už vlastne otvára scenéria ďalšej oblasti, už tam klesa vlastne ten horský pás tu niekde vedie a už to klesa, tamto je nejaké jazero. Som nenasypli troška, som sa zase posunul, lebo neviem, no, čakám nejakú veľkú priepasť alebo krajší výhľad na to klesanie toho horského prechodu San Bernardino, no neviem, či sa mi to teraz podarí vidieť, či už tu je taký horizont, ale asi nie. Už tu vidíš, že to takto tento klesa pozvoľna, no. No, a tak podarilo sa. Je tu na to klesanie vlastne už, lebo druhá strana toho horského priechodu. Z môjho pohľadu klesanie, no ale z tých, čo idú hore, je to stúpanie. Krása. Krása strieda nádheru. Alpské masívy. Čiastočne v plachoch. Úžasné. Presne v tomto bode vlastne začína klesanie tohto horského priechodu smer na Tessin alebo na taliansku časť. Táto skala tam vyzerá celkom nebezpečne. A aký výhľad pri obede máte vy? Motorkári už schádzajú dole, ja taktiež, ale ešte som sa tu zastavil na takýchto pekných scenériách. Tam sa chystám potom dole. Tam sú také domčeky, strechy vidno a tam nejaký poľnohospodár. Tam to vyzerá, že bola nejaké opevnenie alebo hráza, alebo toto. No a tu na takáto nejaká poľnohospodárska usadlosť. Staré poľnohospodárske budovy, všetko z kameňa. Komplet. Nástroje, sklad. Opórky, kurky.
a komplet kamenné stavby. Toto už je zrekonštruované. Maštel pre hovädzí dobytok s dojárňou. No a tu na to robia, vydávajú a tu nám majú ďalšie budovy. Na Ander a tu na takýto pekný hotel Pravi, ešte krajší obraz. Vyzerá to tu fakt zaujímavo. Som videl z cesty, tá budova má jediná v tejto dedine tú kamennú strechu. Hotel s obrým vtákom. No to je veľmi zaujímavá veranda, ešte taký ten starý drevený štýl. No nejaká záhrada alebo cintorín pred evangelickým kostolom v obci Ander. Takáto pekná hruška s výhľadom na kúpalisko. Ten thermal bath. Ujova alej. Choval nejaký zvon pekný. No, stadiaľ som prišiel a týmto smerom sa uberám a tu na takéto krásne, obrovské skaliska. A najzaujímavejšie na tom sú také dva strielne. No tak toto je nejaká ďalšia roklina, ktorú ani som netušil, že tu existuje, akože tam sú ďalšie dva strielne. Aj vlajka. A idú schodíky takto dole až úplne do rokliny, ako